A pán Takáč povedal takúto vetu. Takú rečnícku otázku si kladiem, či ľudia, ktorí pôsobili v rokoch 2020 až 2023 na rôznych inštitúciách, od prokuratúry, polície a ďalších zložiek, či tam stále nefungujú a nesnažia sa pomáhať terajšej opozícii. A kde by ako tí policajti a prokurátori všetci mali pracovať, Maroš? Si to pochopil, toto, čo povedal? Ja sa niektoré výroky nesnažím vôbec chápať, pretože bola by to pre mňa príliš veľká námaha, ale mám taký pocit, že pán Takáč z propagandistických dôvodov robí zo seba ešte väčšieho hlupáka, než aký je. Všetci vieme, že ako zatočili s policajtmi, keď si iba robili svoju prácu. Všetci vieme, ako zatočili s prokurátormi, keď si iba robili svoju prácu. A teraz si predstav, čo by s tými ľuďmi spravili, keby robili nadprácu v prospech opozície. To je niečo ako keď sudca Truban, šéf špecializovaného trestného súdu, odsúdil na prvom stupni Dušana Kováčika. Pritom Trubana si oni sami zvolili, Kováčika oni sami obhajú, ale Truban si nemohol pomôcť, musel ho odsúdiť. Nedalo sa. Jednoducho aj tí policajti, tí prokurátori, ktorí obvinili pani Matej, no nemohli si pomôcť. Keď dôkazy boli silné, tak by nekonanie sa mohlo obrátiť proti ním. Nemôžu očakávať, že všetci policajti a všetci prokurátori budú robiť nadprácu v prospech vlády. A to, že pán Takáč rozpráva absolútne somariny a hlúposti, mali dôkazy aj v tom, že už sa za ňoho hanbia jeho vlastní, pretože tú pasáž vystrihli a nie je oficiálne zavesená na stránkach vlády. Odstrihli ho a hodili do koša, aby sa nemuseli za ňo hanbiť.